Oproti ostatným častiam Slovenska prišla výraznejšia nádielka snehu do Starej Ľubovne až v útorok. Podľa predpovedí Slovenského hydrometeorologického ústavu v ďalších dňoch by mali zrážky v našom regióne ustať. Nič to však nemení na blížiacej sa vianočnej atmosfére. V uliciach mesta ju bude pripomínať aj sviatočná výzdoba, ktorú pracovníci verejnoprospešných služieb pripravili s predstihom. Okrem tradičných ozdôb osadili aj 7 vianočných stromčekov v rôznych častiach mesta. V parku na námestí, pri pošte, grécko-katolíckom chráme, na sídlisku Východ, pri starom cintoríne, v podsadku, ale aj na streche obchodného domu Družba. Mesto plánuje rozžiariť ulice postupne. Prvé vianočné osvetlenie uvidíme už od stredy.